A ešte podľa mňa tá tretia, a sú to zmeny, ktoré prichádzajú buď vekom, alebo povedzme po tehotenstve a po deťoch. Estetická časť plastickej chirurgie nie je len o celebritách, je to skôr pre všetkých ľudí, ktorých dlhodobo trápi nejaká časť ich tela, voči čomu sa cítia naozaj zle a vieme naozaj tomu pomôcť, tak vtedy áno. Toto je ideálny človek alebo ideálny klient pre nás. Taká druhá časť tej klientely je tá, ktorá sa snaží dostať sa do nejakého svojho vysnívaného lúku. A ešte podľa mňa tá tretia, a sú to zmeny, ktoré prichádzajú buď vekom, alebo povedzme po tehotenstve a po deťoch, kedy sa len chcú ľudia vrátiť k tomu, akí boli predtým, vlastne chcú zvrátiť tie následky, ktoré im priniesli tieto veci, tak pre týchto ľudí vlastne je to podľa mňa veľká pomoc.